Tak ahojte, opäť vás vítam pri tomto videjku. V tomto videjku by som sa chcela pýtať, aké budete piecť koláčiky na Vianoce. Môžete mi dať návrhy, napríklad by ste mohli piecť aj napríklad vanilkové jožky, gelášky alebo mentovníky. Podľa toho, čo máte vy radi, tak to mi môžete dať do komentára. Môžete mi dať aj lajky, ak by ste chceli, a ak chcete darčeky, tak môžete si kľudne u mňa objednať na paličkovanie nejaké darčeky, kde by som vám opaličkovala. A to by som vám potom dala ako vianočný darček. Buď vianočné gule, to ja zrobím, tak ak budete chcieť vianočné gule, tak si dáte objednávku, napíšte mi, aké chcete farby a ja podľa toho si vyberiem bavlniek farby a robím vám objednávky. A toto videjko bude trošku kratšie, takže takto by som vám odporúčila. A vidíme sa zase opäť dneska zase natočím ďalšiu tému. A toto videjko dneska si zavesím na YouTubeko, takže môžete si to pozrieť. Tak ahojte, lúčim sa s vami a mám vás rada.